Vy ste stále nepochopili, že to nie je vaša hymna. To je hymna pre úplne inú skupinu ľudí. Tá hymna nie je pre vás. To nie. Tá hymna je pre plochozemcov. Oh yeah. Tú hymnu nepíšem pre vás. To v žiadnom prípade. Ak neodstuješ proti chemtrails, zožerú ťa medvede. Dostal som zákazku, že počuj, sprav nám hymnu. Dám ti 20 000 eur a praženú vidru. Bude iba pre ľudí, ktorí vedia, kde je pravda. Že nás chceli očipovať a to nebola sranda. Bude hlavne pre tých všetkých, čo velebia Rusko, no nákupy či dovolenky Egypt, Thajsko a Rakúsko. Techniku len západnú, autá, mobil, šaty, na zárobky do Nemecka, veď tam sa točia prachy. Hrdí sú to národniari, štúra velebia, gramatiku neznášajú a ani ju nevedia. Pyramídy postavili usilovní Slováci, Orbán, Putin, Martinka sú najkrajší junáci. A ak sa vám to nepáči, môžete ma bozať. Ja mám svoje peniaze a poďme si spievať. Raz, dva, tri, 20 000. Za bombicom do Londýna už si fičím. Tá hymna nie je pre vás. To nie. Tá hymna je pre plochozemcov. Oh yeah. Tú hymnu nepíšem pre vás. To v žiadnom prípade. Ak neodstuješ proti chemtrails, zožerú ťa medvede.